No počkej. Takže vy ste mali s Larisou dohodnuté rande? No tak hádam, by som nepozýval kvôli tým vikiným blbostiam. Prečo si mi to nepovedal? Bolo mi to trápne, ako som ti to mal povedať. Ja neviem, Peťa, pozri, môžeš odísť, mám tu s Larisou dohodnuté rande? Nevedel som, ako by si na to zareagoval. A čo si myslel, že po nej skočím a zreviem ruky preč od mojho bývalého skoro muža? Bývalého skoro muža, to znie fakt dobre. No vidíš, keby si neušla, mohla si mať kompletného súčasného muža. Tak ešte, že si ušiel aj ty a sme obaja bývalí skoro manželia. Naozaj som rada, že sa ti niekto páči. Mm. Ale ani vo sne by mi nenapadlo, že to bude práve Larisa. Tak tomu ver, ani mne nie. A počkaj, a odkedy to vlastne trvá? Ešte kým sme... A čo? Nie, nie. Nikdy by som ťa nepodviedol. Čo si to o mne myslíš? Dobre, veď sa len pýtam. A čo budeš teraz robiť ďalej? Asi si nalejem z toho vína, čo priniesla. Myslím s Larisou. Vysvetlil si je, že si skončil s pašovaním? Hej, teda snažil som sa. No. Asi som tomu veľmi nepomohla, keď ma tu našla. Mm. Mám sa s ňou porozprávať? Nie, netreba. Naozaj, určite? Určite. Lebo ja nechcem, aby si sa trápil. Myslím, že vám to spolu celkom sekne. Možno. Keby nebola policajt a ja pašerák. Aj keď teda bývalý. Musím ísť domov. Mm. Tak zajtra sa vidíme. Uh-huh. A nie, že sa tu sám opiješ. Ozaj, mala si pravdu. Fizli o tom pašovaní vedeli už dávno, takže môžeme byť radi, že sme s tým prestali aspoň my dvaja. To povedz mojej babke. Čau.